Problémy s parkovaním na košických sídliskách, plánovaná cyklotrasa spojí Miškol s metropolou východu, ples Spišiakov opäť s charitatívnym podtextom. Pripravené sú správy televízie Región, vitajte pri ich sledovaní. V mestskej časti Košice Ťahanovce tento rok pribudnú nové parkovacie miesta, chodník aj ihrisko pre dospelých. Samosprávu však čaká aj náročné riešenie dvoch vážnych problémov – parkovacích kapacít a prejazdnosti ciest medzi blokmi. Vyše 23-tisícové sídlisko Ťahanovce bude v tomto roku hospodáriť s rozpočtom takmer 647 tisíc eur. Ďalších 30 tisíc má prisľúbených ako transfer z mesta. Bežné výdavky sú asi vo výške 594 tisíc. Programový rozpočet je zostavený v 9 rôznych programoch, kde rozpočtujeme jednak napríklad na sociálne dávky 13 tisíc, na rôzne dotácie a činnosť rôznych klubov v mestskej časti vo výške 14 tisíc. No najviac peňazí, takmer 370 tisíc eur, pôjde na chod úradu, správu budov a športovísk. V oblasti investícií sa ráta s výstavbou chodníka na Juhoslovanskej ulici aj s úpravou križovatky na Maďarskej ulici. Bude zjednosmernená a pribudnú nám tam parkovacie miesta. Na podnet miestnej mládeže vyrastie na Ťahanovciach fitness ihrisko pre dospelých. Posilňovňa v prírode má umožniť cvičenie váhou vlastného tela. Momentálne nie sme rozhodnutí, akého typu ihrisko bude a kde bude umiestnené, takže sa budeme snažiť urobiť anketu medzi obyvateľmi, ktorí sami rozhodnú, v ktorej lokalite bude vybudované, či tam budú lana, či tam budú pevné tyče typu hrazda alebo kombinované. Na ihrisko pre dospelých je narozpočtovaných 35 tisíc eur. Nedostatok parkovacích miest núti vodičov zaparkovať tam, kde nájdu voľnú plochu. Následkom čoho sú neprejazdné komunikácie a problém s odvážaním odpadu, na ktorý sa už sťažovala aj firma zabezpečujúca túto službu. Majú vývoz trikrát týždenne a napríklad v stredu skoro nikdy sa na určitých uliciach nedostanú k odpadovým nádobám, práve preto, že buď to pri odpadovej nádobe je zaparkované auto, aj keď je tam žltá kľukatá čiara, že by sa tam parkovať nemalo, alebo napríklad na niektorých uliciach je Aténska alebo Helsinská, nám ľudia parkujú uprostred cesty s tým, že nie je vynechaný trojmetrový jazdný pruh. Kompetentní tento týždeň u starostu rokovali o probléme. Možnosťou je osadenie dopravných značiek v blízkosti kontajnerov, ale aj ich presun k hlavným cestným ťahom. Čo pre občanov môže byť nekomfortné, ale z druhej strany ten odpad bude stále vyvezený. Konečné riešenie však starosta Ťahanoviec očakáva od správneho cestného orgánu, teda mesta a spoločnosti odvážajúcej odpad. V piatok sa v Košiciach skončilo stretnutie partnerov projektu Udržateľná mobilita a cestovný ruch v citlivých oblastiach Alp a Karpát. Ten sa buduje na spolupráci konzorcia partnerov z 8 krajín Európy. Cieľom projektu je vybudovanie nových cyklotrás v Košickom kraji a tým v rámci cestovného ruchu zlepšiť dostupnosť slovensko-maďarskom pohraničí. Pôjde o trasu zo Slanca do Slanskej Huty. Táto cyklotrasa by nadviazala rovnako na cyklotrasy, ktoré sú realizované už na maďarskej strane. Táto cyklotrasa by vlastne spojila obec Slanec aj s Košicami cez intermodálne trasy. Podmienkou projektu bolo medzinárodné napojenie sa na maďarské trasy i preto vznikla myšlienka spojenia Košic s Miškolcom. Nakoľko v tejto trase bude prebiehať trasa Eurovela 11, čo je vlastne medzinárodná cyklotrasa, ktorá pôjde z Norska až niekde do Grécka. Plánuje sa osadenie informačných tabuľ pozdĺž nových cyklotrás. V reje aj cyklotrasa v slovenskom krase. Tam by sme ešte potrebovali pripraviť jednanie s miestnymi, teda so starostami obcí, Hrhov, Hrušov a Jablonov nad Turňou. To budeme realizovať vlastne po skončení tohto stretnutia partnerov. Čerpanie finančných prostriedkov na spomínané cyklotrasy je časovo obmedzené. Rozpočet slovenskej časti projektu je 150 tisíc eur. Projekt sa končí koncom apríla. Už neskôr peniažky nie je možné využiť na realizáciu týchto záležitostí. Takže my by sme boli radi, ak by sme do konca apríla minimálne tieto dve trasy vyznačili, umiestnili stojany pred Jasovskou jaskyňou a minimálne tieto opatrenia by sme realizovali v rámci projektu.
Poriadkový útvar Košíc má 221 policajtov, ktorí pôsobia na 10 staniciach. Vo štvrtok sa v najreprezentatívnejších priestoroch mesta zišlo 39 mužov a žien z radou mestskej polície. Prišli si z rúk primátora prevziať pamätné listiny a medaily ako ocenenie ich náročnej dlhoročnej služby pre Košice a ich obyvateľov. Je to práca, ktorá si zaslúži obdiv a keď ľudia dokážu túto činnosť robiť viac ako 20 rokov, tak musia byť aj psychicky odolní a hlavne musia mať toto mesto radi. Medzi ocenenými boli velitelia staníc, priestupkári, koordinátori, pracovníci operačného strediska, ale aj policajti z priamého výkonu služby. Ako si spomínate na svoje začiatky? Tak to som mala od tých 20 rokov menej a boli... Ja si rada spomínam na tie svoje začiatky. Boli to skvelé roky. Boli ťažké tie začiatky, lebo sme sa museli naučiť túto prácu robiť. A s občanmi je stále práca ťažká, takže bolo to ťažké. Poslaním mestského policajta je chrániť záujmy mesta, jeho obyvateľov a prostredie. Teda znamená to aj prijať riziko, že sa ocitne v nepríjemných či nebezpečných situáciách. V čom je ale táto práca najťažšia? Náročné je to, že pracujete s ľuďmi. A nie je to stále jednoduché pracovať s ľuďmi, nakoľko máme každý máme svoju povahu. Po fyzickej a po psychickej stránke musíte vedieť komunikovať s ľuďmi, lebo vlastne je to hlavne o tej komunikácii. Najnáročnejšia samozrejme je práca v teréne, hej. Keď priamo zasahujete, keď sa máte behom niekoľkých sekúnd rozhodnúť, čo urobíte. Keď sa zle rozhodnete, tak potom niekto, kto sa tomu venuje, tak vás bude rozoberať aj pol roka, kde ste urobil chybu. Nová stanica mestskej polície Košice Sever a zvýšenie počtu bezpečnostných kamier na 55. To sú hlavné minuloročné kroky, ktoré majú prispieť k vyššej bezpečnosti a verejnému poriadku mesta. V tomto roku by sme chceli navýšiť počet policajtov v teréne, teda na uliciach nášho mesta o 35. Budeme mať 12 nových cyklohliadok. Mestská polícia zakúpila pre tento účel 12 bicyklov. Okrem toho by malo v meste pribudnúť aspoň 10 bezpečnostných kamier. Plánom je aj technické dovybavenie mestskej polície. V Česku sa ročne nakrúti asi 30 filmov. Čerstvým kinohitom je na teraz film režiséra Tomáša Vorla Bejška. V Košiciach mal premiéru skôr ako v Prahe. Autogramiáda hercov pritiahla do sály najmä mládež. Prešlo 5 rokov od nápadu na pokračovanie úspešnej komédie Gimple. Vejška ponúka strohé herectvo, dynamickú kameru i tajomné nočné zákutia Prahy. Víceméně půlka se odehrávala v noci. Bylo to opravdu hodně na fyzičku, na psychiku, hodně se tam běhalo. A ke konci těch 2 měsíců jsem byl teda opravdu hodně vyčerpaný. Vo filme si zahrajú pôvodní protagonisti. Jeden z nich, Jirka Mádl, mal popri nakrúcaní Vejšky v hlave aktivity spojené s vlastným filmom Pojedeme k moži. Ide o jeho režisérsky debut, ku ktorému napísal aj scénar. Do kín pôjde už v apríli. Celý ten film je dělaný jakoby z ruky dítěte. Není tam vůbec vypravěčská kamera. A když chcete točit takovýhle film, i když ho chcete vlastně napsat, tak se neubráníte režisérským poznámkám a vodítkám pro toho režiséra. A v tu chvíli už to trošku režírujete. Informácie zo zákulisia nakrúcania Vejšky sa dozviete v rozšírené reportáži. Ples Pišiakov je synonymom luxusu a prestíže. Povesť veľkolepého kultúrno-spoločenského podujatia potvrdzuje už neuveriteľných 18 rokov. V koncertnej sále Reduty sa aj tento rok zabávali známe osobnosti politického, kultúrneho a spoločenského života, a to nie len zo Spiša, ale z celého Slovenska. Neopakovateľnú atmosféru plesu Spišiakov si nenechalo ujsť viac ako 300 hostí. Medzi nimi aj ex-prezident Slovenskej republiky Rudolf Šuster. Ten spoločne s podpredsedom vlády Miroslavom Lajčákom slávnostne otvoril ples Spišiakov, a teda aj plesovú sezónu v regióne Spiša. Toto, keď tu vstupujete do tejto budovy, už máte znešený pocit. Už toto by chcelo mať mnoho miest na Slovensku. A keď ešte tu zaznievajú tie staré, tie známe šlágre, dusík a tak ďalej, tak to stojí za to. Neopakovateľnú atmosféru 20. a 30. rokov minulého storočia vyčaril orchester Bratislava Hot Serenaders spoločne s hudobným hosťom Milanom Lasicom. Ja, Zuzička, takže by stvojilo srdiečka, ak marada máš.
Ples je známy nielen oblastnou zábavou, už niekoľko rokov má aj charitatívny rozmer. Minulý rok smeroval výťažok zo zbierky na pomoc rodine Bórovej. Tentokrát bola pomocná ruka podaná Inštitútu Krista Veľkňaza vo farnosti Žakovce. Sme veľmi prekvapení aj veľmi vďační. Hej. My sme ako, ja tak ako som ani nechápal, prečo nás volajú. Nemusíme všetkému rozumieť, stačí, keď to vieme správne používať. Hej. Bože reží, Pán Boh to tak zariadil. No a postupne sa menila aj vyzbieraná suma. Zatiaľ, čo okolo polnoci činila finančná pomoc 455 eur, v priebehu niekoľkých minút sa hodnota zvýšila 20-násobne. Výsledná suma dobročinnej zbierky bola 9105 eur vrátane ďalších výhod. Myšlienkou pomoci, ale aj neopakovateľnou atmosférou potvrdil ples Spišiaku aj tento rok svoju exkluzívnosť. Nečudo, že je jediným slovenským plesom, o ktorom pred dvoma rokmi písal aj americký denník Wall Street Journal. Už niekoľko dní prebieha obľúbené celoslovenské podujatie Zimný festival jedla. Milovníci gastronómie si môžu počas jedného mesiaca vychutnať vybrané špeciality v rámci festivalového menu. V Košiciach sa doň zapojilo 6 reštaurácií. Gurmánske delikatesy, špeciality šéfkuchárov z celej republiky, atmosféra prvotriednej reštaurácie, skrátka zážitok. Podľa lokality si vyberiete reštauráciu, kam to máte najbližšie. Stačí si online zakúpiť zvýhodnené degustačné kupóny od 9 eur. Akciu podporuje aj Košice Turizmus, oblastná organizácia pre cestovný ruch, ktorá informačne zastrešuje aj Košičanom dobre známy Gurmán Fest. Tento druhý ročník je takým zimným ekvivalentom tohto podujatia. Zapája sa do ňoho 8 regiónov na celom Slovensku. Jedným z cieľov Zimného festivalu jedla je podpora gastroturistiky. Každý si môže vybrať z 35 reštaurácií v rôznych častiach Slovenska, ktoré počas jedného mesiaca od 15. januára do 16. februára servírujú špeciálne menu, ktoré bolo vytvorené na základe vopred daných požiadavok. Konkrétne ide o tieto kategórie: špecialita šéfkuchára, recepty našich starých mám a chute regiónu. Návštevník si z nich potom zostaví vlastné menu. V prípade záujmu treba si to nájsť, rezervovať a ochutnať vlastne Košice a košický región. Zároveň, ak máte chuť vyskúšať špeciality viacerých reštaurácií v košickom regióne, organizátor vypravuje vo vybraných termínoch špeciálny gurmán bus. Trasy sú rozdelené podľa geografických predí z pozície, čiže máme trasu, ktorá zmapuje košické reštaurácie spolu so spišskými a potom je to trasa, ktorá sa volá Ochutnajte Tatry, kde sú tiež zaujímavé reštaurácie napríklad zo Starého Smokovca alebo z oblasti Štrbského Plesa, čiže toto určite stojí za návštevu. Zážitková gastronómia je vynikajúci spôsob, ako prilákať návštevníka a navyše chuť dobrého jedla v príjemnej atmosfére si budete pamätať. Podobné podujatia majú preto veľký úspech. Je to iba druhý ročník, ale už je o to veľký záujem, aj gurmán busy sú celkom vyťažené, čo sú zatiaľ akože informácie zvnútra, takže sa veľmi tešíme záujmu a dúfame, že toto podujatie si vybuduje stabilnú pozíciu medzi podujatiami, ktoré sa konajú v Košiciach aj na celom Slovensku a záujmu nielen slovenských, ale aj zahraničných návštevníkov. Naša reštaurácia má dlhodobý koncept, v ktorom ponúkame našim klientom tradičné jedlá a jedlá z tradičných lokálnych surovín, pričom Zimný festival jedla je presne v tomto smere takto koncipovaný, takže videli sme v tomto naozaj prienik, kde by sme spojili potom aj prezentáciu našej reštaurácie. Chutné trojchodové menu ponúka toto. Grilovaný oštepok z biofarmy s bylinkovým dressingom na ľadovom šaláte, pečené kačacie prsia s slabovanými jablkami a zemiakovým čipsom. A takisto máme veľmi pozitívne odozvy a preto sme to aj teraz zahrnuli do menu na domáce brinzové pyrohy so slaninou z farmy, ktorá je karamelizovaná šalotka. Takže je to naozaj skvelá kombinácia. Tohtoročnou novinkou festivalu sú gurmán víkendy, ktoré návštevníkom ponúkajú ubytovanie so zľavou až do 50%. Dnes vám prinášame druhú časť dokumentu pod názvom Pomoc na predaj, ktorý poukazuje na problémy migrantov u nás. My si myslíme, že bude lepšie a kvalitnejšie, ak by migranti boli zapojení do taký podobný rozvoju pomoci, zapojení, pretože oni poznajú lepšie svoje potreby alebo v krajine, kde pochádzajú. Že čo najviac tu krajina potrebuje. Projekty na rozvoj sú veľmi dôležité pre krajiny, môžem povedať, že pre všetky krajiny, ale pre takéto krajiny, kde sú tam boli konflikty alebo
potrebujú ten rozvoj. Nedá sa bez rozvojovej pomoci fungovať. Spolupracujeme s organizáciou na Slovensku, čo v tomto problematiku venuje napríklad rozvoju pomoci alebo rozvoju spolupráce. A zároveň aj s cudzincami, čo žijú na Slovensku, ale aj v zahraničí. Bolo by veľmi dobré, keby zariadiť ľudí, ktorí žijú aj na Slovensku, aj cudzincov, ktorí by napríklad chceli by v tom sa zúčastniť, tak bolo by dobre, keby aj tie organizácie, ktoré venujú sa takýmto prácam, aby mohli by zariadiť tých pracovníkov do takýchto projektov. Sme vytvorili novú databázu a tam sa prehlásila veľa organizácie, ktorí o rozvoju spolupráce alebo rozvoju pomoci aktívne venujú. A ak by budúcnosť migranti chceli spolupracovať s organizáciami, aj opačne, ak organizácia potrebovali pomoc alebo chceli spolupracovať s migrantami, môže použiť alebo využívať našu ponuku. A myslím, že je to veľmi dobré pre obidve strany, aj pre migrantov, ale aj pre organizácie, ktoré venujú o problematike rozvoju pomoci. Je veľmi dôležité vedieť, koľko, kto, kam a na čo potrebujú tie peniaze a ako sa používajú tie financie alebo fondy, ktoré idú na rozvojové pomoci. Pretože od toho závisí kvalita práce a výsledok. Slovenskí vodní pólisti prehrali aj v treťom zápase v C skupine európskej kvalifikácie o postup do superfinále Svetovej ligy. V talianskom Bergame nestačili na reprezentáciu Zapeninského poloostrova. Slováci napriek úvodnému gólu Famnieru napokon odchádzali z bazéna sklamaní, keď s favoritom duelu prehrali vysoko 5-12. Tá vysoká prehra s Talianskom ťa skôr prekvapila výškou skóre alebo predvedenou hrou nášho mužstva? Tak musím povedať, že skôr výškov skore, pretože hra mužstva bola v poriadku, tie taktické pokyny, ktoré sme si pred zápasom dali, chlapci splnili do bodky. Takže mňa prekvapilo jedine tá vysoká prehra, ale naozaj Taliansko patrí medzi špičku v Európe a v tomto zápase to len potvrdili. Napriek trom prehrám v skupine nie sme v domácich bazénoch bez šanci na výhru. V Hamburgu sme Nemcom podľahli o jediný gól, Čiernej hore len o dva. Tá skupina je veľmi silná, Čierna hora, Taliansko, Nemecko, ako som hovoril, je to špička v Európe, takže v každom prípade je to pre nás, ale jedna cena skúsenosť tá Svetová liga. V odvetných zápasoch môže dôjsť v našej zostave aj k menším zmenám. V každom prípade na tento zraz je pozvaných 16 hráčov, takže kto preukáže tú najlepšiu momentálnu formu, ten bude v zostave. Štvrtý kvalifikačný zápas o postup do superfinále Svetovej ligy hrá Slovensko 11. februára v Novákoch proti Čiernohorcom. Na turnaj Grand Prix Slovakia sa darilo košickým badmintonistom. Dve prvenstva získala Gabriela Zabavníková z Lokomotívy Košice, keď štvorhre spolu s Poláčkovou zdolali Zvolensko-Klenovecký pár Repišská-Bálintová 2-0 na sety. Zabavníková spolu s Tomčkom zvíťazili v zmiešanej štvorhre nad bratislavskou dvojicou Vachálek-Surova takisto 2-0. Ďalšie prvenstvo pre farby Lokomotívy vybojovali Tomčík s Vicenom po jasnej výhre nad Prešovsko-Košickým párom Baňa-Smrek 2-0 na sety. Prvenstvo v dvojhre mužov patrí Matejovi Hliničanovi z Trenčína, ktorý zdolal Jarolíma Vicena tesne 2-1. Pripravená je víkendová predpoveď počasia. Slovensko sa v sobotu bude nachádzať medzi tlakovou nížou nad Gréckom a tlakovou výšou so stredom nad Pobaltím. Súčasne začne od severovýchodu prúdiť do strednej Európy studený, pôvodom arktický vzduch. Noci má byť oblačno až zamračené, na východe miestami slabé sneženie.
Najnižšia nočná teplota minus 4 až minus 10, na severe minus 10 až minus 16 stupňov. Fúkať bude severný vietor 10 až 30 km za hodinu. Cez deň takisto oblačno až zamračené, na východe sneženie, večer miestami aj výdatnejšie. Denná teplota vystúpi na minus 12 až minus 6 stupňov. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo minus 13. Očakávame severozápadný až severný vietor o rýchlosti 10 až 20, v nárazoch až do 55 km za hodinu. Na východe sa budú tvoriť snehové jazyky, prípadne záveje. V nedeľu v arktickom vzduchu k nám bude od severovýchodu zasahovať tlaková výš. V noci má byť oblačno, na viacerých miestach sneženie, pri teplotách minus 8 až minus 14 stupňov. Na Kysuciach, Orave, Liptove a na Spiši minus 14 až minus 20. Cez deň polojasno a zrážky postupne len ojedinele. Denná teplota minus 8 až minus 3 stupne. Fúkať bude slabý, prevažne severný vietor. To je odo mňa v tejto chvíli všetko. Dovidenia.